Wow. Ideme tam, kam nemáme ísť. Ide vládko. Dorit ide z druhej strany. Ideme do Telgardu. Telgardu? Či Telgardu? Telgard. A ideme tam na kávu, lebo som nechcela ísť na obyčajnú kávu. A iba do Telgardu. Ona potrebuje špeciálnu kávu. Červená. No, toto mi robí stále, ale je to veľmi príjemné, lebo potom ma zázračne prestanú bolieť nohy. Čaute. Takže vždycky točím. Tamto máme americký autobus. Tam úplne vzadu je Harry Potter auto. Na tom tak máme autobus krásny. Dotkni sa amerického autobusu. Je pravý? Je pravý. Je to pravý americký autobus. Pre tých, ktorí vedia, čo toto stop značka znamená na tomto autobuse, znamená to to, že vlastne keď autobus stojí, tak tá značka sa ukáže a všetky autá aj spredu, aj zozadu musia zastať kvôli bezpečnosti detí, aby ich nikto nezrazil. Teraz sa ideme pozrieť na auto z Harry Pottera. Poďte so mnou, diváci, budúci odoberatelia, subscribery. A tam je tá metla, na ktorej lieta. V ktorom dieli bolo toto auto? To je dobrý quiz. V ktorom dieli bolo toto auto prvýkrát? Napíšte nám do komentárov. Harry Potter 2. Na to máme mostík fajný. A tam si pustím drona asi. Ako sa spúšťa dron z ruky. Ide vlak rýchlo. Rýchlo! Ja musím chytiť ten vlak. Pome. Už letí. Wow! Nestihol som. Joj, nestihol som. Bože. Ale to aspoň na GoPročke. Chamorský viadukt v Telgarte patrí k najkrajším železničným mostom Slovenska. Postavili ho v rokoch 1931 až 1933. Kamenný viadukt má 9 oblúkov dĺžkou 113 metrov a výškou 18 metrov. Dodnes je pýchou Horehronskej železnice a obľúbeným cieľom pre turistov aj fotografov. Ako môžete vidieť, neobdivujem len most, ale aj moju lásku Natálku. Pozrite sa na jej krásny úsmev. Aj ľudia, čo boli na blízku, sa prišli pozrieť na môj dronový displej, lebo boli zvedaví, ako tento most vyzerá z hora. Hodná všelička. Ideme tam, kam nemáme ísť. Rozhodli sme sa ísť hore priamo na Telgarský viadukt. Na vlastné riziko. Na vlastné riziko. Síce sa tam oficiálne nemá chodiť, ale zvedavosť bola silnejšia. No a sme tu na kolaniciach. Zrazu sme začuli hluk a z diaľky sa začal blížiť vlak. V tej chvíli nám nebolo všetko jedno. Rýchlo sme utekali preč z mosta, našťastie včas. Škoda len, že sme tento moment nestihli natočiť. Je aká si krásna. Áno. Tak posledných, čo ja dostanem. Ako robí vtáčik? Ako robí vtáčik? Tak to robí vtáčik. Ako robí krokodíl? Tak to robí krokodíl. Ako robí lietadlo? Tak to robí lietadlo. A vonky? Zlato vonky? Na to.
Ako robí rybička? Dori ti ide z druhej strany. Rýchlo za to, rýchlo. To bola rýchlosť. Dobre, čo mám natočené. Bohužiaľ, išiel z druhej strany, čo som vôbec nečakal. Môj plán bol, že pôjde z tej strany. A druhá vec, mal iba 3 vagóny alebo 4, čo je tiež dosť málo. Ale nevadí, čo tam je, pozrite si. Teraz. Zlato, ako sa ti dneska páčilo? Dneska bol úžasný deň. Boli sme na moste, vlak sme nestihli natočiť, skoro nás aj prešiel. Boli sme sa napapať, boli sme pozrieť Harry Potter autobus americký, kde sme spravili nejaké fotky a teraz mám kopolu. Takže ja si myslím, že to bol superový deň. Povedz mi, čo sa ti dneska najviac páčilo? Ty. Ja? A okrem mňa? Ty? Z celého dňa najlepší moment bol, keď som sa na teba pozrel. Zlato. Ahojte, vidíme sa v ďalšom videu, tešíme sa na vás. Dúfame, že sa vám naše video páčilo. Podporte nás lajkom a napíšte nám do komentára, či už ste niekedy boli na tomto mieste. Zaujíma nás to. Nezabudnite dať odber, pretože my sa sem určite vrátime aj v zime a to bude úplne iný zážitok. Zdraví vás Marek a Natália, Twin Flame Tales a káva je na nás.